Všetko tu umreme. Však to sa nikde nedostavia. Tá stavba je prekliatá. Ja už ani nemôžem písať z rodine. Im neprichádzajú moje správy. No len požiš mi telefon. No to je jasné. Si nezaplatil, tak si napísali, že si vypli všetké služby. Jak utorím. To je prekliaté. A okrem toho mi dlužíš 230 eur. Jednoducho prekliaté. To nie je prekliaté, to ty si také hovedo. Ne, píše striko. To aspoň dáco. Požičí penieži? Dedo zomrel. Nie. Z čeho? Z ničeho nič. A keď mal ruky? 92 roky. To je normálne, že zomrel. To nie, že z ničeho nič. No, to není normálne. Dožil šeteľo, bo bol vitálny, také ľudia neumírajú. Nie, len v prekliatých časoch. Však sme sa polepšili, nie? I veríme v Boha. To čom sa všetko chceme? No, co môžeme robiť? Iď sa spať, Ed. Nie, za všetko môže. To ten satanistický vrtulníkový podpalec, co tu býva. Pokým tu budze, všetko še budze kurvicu. No, však jak dá sa môže povstať z popela, keď tu chodzi takto, kto to obracil na popel? Tak. Do ríci. Ty seš nejakej novej Jan Hus, ne?